No, našiel som na Steam, pozrite. The Backrooms Game. Aha, čiže toto je akože... Halus hrať. Aha, Mad with Unity. Aha, takže to bude nejaká... Lidl hra. Chat, to je Lidl. To je presne Lidl hra. Ty koko, dívaj sa, čo ciebe, to je Unlimited FPS, to piče. Hra. Prečo to tak? Dobrá klimoška je, že tu bude nejaký jumpscare na mňa zase. Dobre, toto je tak Lidl. Aha. Prez R. A slepá ulica, jasné. Čo ti to jebe? Budem akože behať... 10 minút. Oh my god, vracho. Čo ti jebe, to je inak? Nus. Uf. Ne. Že ne. Že to nejde po mne. Tá pičovina vyjebaná. Zase to byť nemalo, lebo to nie je ako Garry's Mod a toto. Fest dobrá klima, chlapci. Kámo, tu kebyže si v reál, tak sa stratíš asi posaratý od lopatiek. Je to čo? Je jaký bug textúra. Čo si to je? Práku. To sa môžeš naháňať s chalami, ty kaks. Čo ti to jebe? Fúha. Okej. Kam už začína muzička? Aha, dívej. Normálne sa mi začala hýbať podľa... Už to začína byť nepríjemné aj celkom, no pozri. Are you comfort press E? Are you comfort press E? Ty kaka, čo ti jebe, je toto keby, že na VR-ku končím. Fuj. Ty kaka. Čo? Či to jebe? Čo ti jebe? Bracho, prestaň to plakať do piče. Typujem, že to bude niekde jumpscare. To ti musí jebať. A sme v píči, chlapci. Tam bol ten kokot. No clipping behind the four breakers. Akože tam bol ten silent hand do piče. Akože dívej sa, vydržal som 3 minúty. Fále. Normálne som rád, že to vzniká mým. Today it will notic an of reality. Oh hello anybody. This just ain't gonna home. True. Nič na mňa, pani, ak sa vám video ľúbilo, to nechajte like, odber, my sa vidíme u ďalšieho videa, čus.